Takže noc bola drsná, nemohli som vôbec spať. Když by ste tu počuli tie zvrčky, jak to tu zvrká. To je niečo hrozného, to nechcete zažiť. A už sme zahledli civilizácii? Áno, cítim to tu, cítim to v mojich rukách. V kostiach. Že tu bude musíme ísť podľa řeky, tady to je, tady, len už to schnúta, no to je. Tu niekedy Tesla. No tu. Tak, aha, díky, kameramane. Jočne se nafetujeme. O, co tam rastie? Tráva? Civilizace! Civilizace! Kde? Civilizace! Pozor, kryjte si. Už je pryč, Jo, už je. Naštěstí tohle. Teraz ideme po stopách Grizzlyho. Hádam ho nájdeme. A? Už sme našli aké také stopy. Bežíme stále po tej vyschnutej rieke, že vraj by to mal byť. Tady sme. Takže, tady by som sa nechcel zase stratiť. Bylo to tady strašne hrozný. Tí medvědi. Zosrali mi najlepších kamarátov. No to budú ďalší. Ale toho bylo hrozný. Pozrite na to, čo mi to spravilo. Pozrite. To je hrozný toto. Takže... Konec ďalšej šatky.